Tak Sára, Marian sa pchal ľudské, ja sa budem pchať tebe, pretože za mňa, presne ako Marian povedal, toto je najkomplexnejší a najpremyslenejší outfit. Ja rada v rámci svojich outfitov premýšľam, takže mňa si práve toto získalo, že všetkého je tam akurát, ničoho tam není priveľa. Skvelá kombinácia materiálov, tá sukňa namiesto, napriek tomu, že ako je spoločensky vnímaná ako letný, jarný kúsok, tak podľa mňa úplne tuto aj na také prechodné, možno aj trošku zimné obdobie je adekvátna. Vôbec mi nevadí, že máš krátke kotníkové čižmičky, ktoré väčšinou mám pocit, že skracujú nohy, ale tým, že máš dlhú sukňu, tak je to super. Veľmi vhodne podľa mňa zvolená tá kabelka, ja mám rada výrazné doplnky, rovnako opasok. Neznášam neónovú a horčicavú, ale ty si podľa mňa super s tou farbou pracovala, že to proste není sedlácke nevkusné, že máš neónové bikiny na zlatých pieskoch. Veľmi ma to potešilo, že napriek tomu, že Ema nemá rada neónovú farbu, tak sa aj môj outfit páčil. Super náušnice, super rolák, toto je za mňa možno jeden z takých najsilnejších outfitov z nákupných maniačok, že možno top 10, fakt. Ďakujem veľmi pekne. Teraz je rozplyneš sny dokonalého outfitu. Nie, vôbec nevedie, iba naviažu na to, čo som povedal, že áno, toto je najkomplexnejší, najucelenejší a taký najvkusnejší outfit tohto týždňa, takže pochvala, že skvelý outfit, úplne, že výborná farebná kombinácia, presne takto majú neonové farby sa použiť, že len rozžiariť niekde. Mne vadia tie článkové, čiže mi to, čo ma povedala, ti tak nejak obhájila, tak u mňa sú neobhájiteľné. Ja nemám rád veľa štrasu, ale tu mi to vôbec nevadí a jediné, čo ešte, ten rolák si skús zahnúť dovnútra, bude to vyzerať čistejšie, krajšie, elegantnejšie, lebo takto to vyzerá, že nestihala som, len rýchlo som si to obliekla, je to také nedokonalé. Čo tak asi bolo? Ďakujem pekne. Nedokonalé. Takže to je len taký moment, ktorý ma tam trošku zairitoval. Inak veľká pochvala. Aj ďakujem veľmi pekne. Sára tento týždeň podľa mňa vytvorila nielen najlepší outfit tohto týždňa, ale aj jeden z najlepších outfitov podľa mňa v nákupných maniačkách, ktorý som doteraz účinkovala. Určite taká top 10 by to bola. Je to práve pre komplexnosť toho outfitu. Všetko je tam tak, ako má byť a získava odo mňa 9 bodov. Sára sa naozaj outfit vydaril. Je to veľmi pekný celok, ktorý funguje. Veľmi sa mi páči použitie neonovej farby. V podstate bytkol by som je naozaj detaily, ktoré som aj vo finále pomenoval a dávam im 9 bodov. A máme tu rozuzlenie. Tak na prvom mieste sa v tomto neľahkom týždni umiestnila Sara. Ďakujem. Gratulujeme. Prvá. Samozrejme, získavaš ďalších 500 eur a úplne krásny rozpočet, ktorý treba využiť vo výpredajoch. Ja som bola presvedčená o tom, že vyhrá ľudská, ktorá nakupovala vo štvrtok. No a vidíte, som to ja. A druhé miesto má ľudská. Druhé miesto patrí štvrtkové ľudské. Gratulujeme. Ďakujem. Výborné. Ja som veľmi rada, že som na druhom mieste. Teším sa z toho a neviem sa ešte ani spracovať. Fakt som z toho veľmi nadšená. Ja som Sára a ľudské držala palce, tak ja som čakala, že jedna z nich vyhrá. Takže im to určite doprajem. No ja som to vravila, že, Sára, že to Sára vyhraje. Aj napriek tomu, že mala kriklavé, som povedala, pasuje to a to len preto, lebo mala všetko čierne. Ja som veľmi rada, pretože Sára bola nádherná, mala krásny outfit, ktorý jej dokonale ladil. Ona bola v tom naozaj krásna, takže ja som veľmi rada.